predaj, prečo ste zakázaní, preto to ani nekontrolujeme a spotrebitelia si kupujú potraviny na vlastné riziko pri cestách. Predávať bude môžu len ľudia s potvrdením odbornej spôsobilosti, ktoré vydáva Úrad verejného zdravotníctva. Marek Udiak a Marek Baláš, televízia Markíza. No ty ako vybár si to ocenil krásne. Ja som to nemohol pozrieť, už čakám, kedy začnú rásť. Slovensko dnes zažíva veľké upratovanie. Tisícky dobrovoľníkov vyrazili do ulic. Napravili to, čo by mal po správnosti robiť štát alebo samospráva. Porušili čierne skládky a hasili to, čo po sebe zanechali povodne. Hromadne sa upratovalo po celom Slovensku. Toto je spúšť, ktorú zanechala povode v Zlodzíne Slovensko, Rakúsko, Pohraničí. A toto desiatky manažerov dobrovoľníka, ktorí ju rakujú. Najpotreba naplniť bratiaské skon. Bratiaské videli. Nedaleko slávky v bývalej garáži býva jedna žena.